Takže čaute ľudia, moje meno je Dumiš a ja mám nový mikrofón, chcel som sa vám tak trošku pochváliť, ale to je nepodstatné. Ja vás vítam po pol roku na 145. Dailblogu z hry Rust. A práve teraz dáme intro! Neviem, môžem vypromovať Project MC kanál dole v popisku a toto videjko je zase tvorené pre komunitnú stránku Rust.sk.cz a dobre, ideme na to. Takže rok 2016, teraz je už samozrejme 2017, ale v 2016 roku sa v Raste stalo veľmi veľa vecí. A ja práve teraz tu mám urobený taký menší zostrih zaujímavý týchto vecí od septembra 2016 až doteraz, lebo vtedy som mal natočený posledný dailblog. A môžeme si to pustiť. Tak napríklad nové miesta na mape ako zastávky, upravené letisko, nové veľké prírodzené jaskyne, nový samopal MP5 na 9mm náboje, takisto integrovaný workshop do hry, kde môžete robiť skiny a následne ich dáva na Steam Workshop, úplne super. Kompletne prerobený crafting systém pomocou komponentov, takže levely dali preč, čo ja som ich mal rád. A dali také všetko, že môžete hneď craftiť, nemusíte žiadne recepty hľadať, akurát hľadáte komponenty v častiach, kde sa môžu nachádzajú ako v loot spawne. Následne tu máme napríklad oblek proti rádiovým vonám, beretu, pištol, alebo také isté, že farmárčenie v budove, kde nám vlastne dali také akéby miestička s hlinou, kde sa dá farmarčiť, neviem jak to nazvať vlastne, to je jedno. Takisto dva nové prístavy, malý a veľký, wow, super, vyzerá to dobre. Nový hangár, alebo jak sa to volalo, warehouse? No jasné, warehouse, robím si srandu, ak keby som to nevedel, že? A takisto novú zbraň, a to revolver, prerobený totálne. Neviem, či starý revolver dali preč, ale minimálne ho máme nový. Nechcem byť zlý, ale kúknite sa na ten build model toho revolveru. Nepripadá vám to ako z Half-Life 2? Že? Ako ja som kúkal na to, jak idiot, čo mi to pripomína? Totálne držanie Gordona Freemana z Half-Life 2, či EB1, či EB2. Total. OK, a teraz by sme tu mohli mať dailblog číslo 145. Tak poďme na to, páni a dámy. Tak. V dailblogu 145 bolo pridané. Napríklad hneď prvá vec je remake Rust Legacy soundtracku. Čože pecka, tento soundtrack proste, keď ste hrávali starý Rust, tam bol, keď ste zapli hru. Každý ho pozná, kto hrával tú hru. Pecka song, proste dalo sa to počúvať, je tam nádherné to piano a je to proste pekný soundtrack. Takéto soundtracky by mali byť v každej hre a nie iba nejaké pfff. Dobre, toto, takéto zvuky vám tu nebudem robiť, aby ste neohluchli, ale máte ho vlastne na pozadí, však ho počujete, posúďte sami. Dobre, ďalej tu máme napríklad farmenie verzia 1.8, kde upravili už v tých, ja neviem jak to povedať, farming pot, je to po anglicky proste kvetináčoch, nejakých grose kvetináčoch, upravili čo aká surovina, koľko z nej môžete vypestovať, za akú dobu a tak ďalej. Toto je teda pozmenené. A takisto je pozmenený crafting, že neviem, koľko čoho stojí vykraftiť, koľko čoho potrebujete, čo potrebujete, teda tie komponenty, ako som hovoril, a tak ďalej. Takže toto upravili a to je takisto zaujímavé, aj keď ja tento komponent systém bohvie ako momentálne neuznávam, lebo moc som s tým síce nenahral, ale nehľúbi sa mi. Ďalej tu máme vylepšený kríž v holosajte, kde keď ste sa pozerali vlastne do slnka, tak ste nevideli ten zámerný kríž. A teraz už je vidieť a tak trošku to pofixovali a vyzerá aj krajšie. Aj keď no, popravde, ten hranatý holosajt nikto nemá rád, ale nevadí. Takisto EV1 granáty sú už lacnejšie, aby sa viacej používali, lebo naozaj, na čo budete robiť granáty, keď môžete raketometom zrušiť budovu? Alebo na čo budete, na čo proste, keď máte pár C4-iek, alebo tie Satchel Charge, ktoré boli už v hre. Takisto, tu máme bunker v, jak sa to volá, v tom mining tunelu, čo je dole bunker, kde je loot, wow. Ako fakt, keď sa kúknete na tieto dva screenshoty, čo sem dali, tak ako, hej, chlapci,
tu je niečo veľce zlé, to ukradli z Fallout 4, hej. Ne, ale dobre, dobre. Trošku vtipov, hej, Half-Life 3, Fallout 4. Half-Life 2, nič. Ale... Wow. Ak to takto bude v hre a bude to optimalizované, aby sa to dalo hrať, vyzerá to fakt dobre. Vyzerá to fakt dobre, aké by to nebol ani Unity Engine, hej. Nejaký Unreal 4, alebo ja neviem čo, vyzerá to fakt dobre. Dobre, ďalej tu máme napríklad tento ťažký plechový oblek, ktorý, na ktorý už fakt čakám jak hovado, strašne dlho, lebo ten už je, no mŕte dlho sa proste o ňom vie, že by mohol robiť. Neviem, či ho aj náhodou nezrušili a zase nezačali robiť, ale ako halus, no. Vyzerá to zaujímavo, neviem, jak to bude fungovať, takisto ešte čakáme stále na auta, prosím. Alebo bicykel, koňa, alebo ja neviem, lietadlo, hej, ale chceme to. A takisto tu máme ďalšiu sadu komponentov, čo je to, ako som hovoril, že na tej bázi to funguje. Že teraz potrebujete nejaké komponenty, ja neviem, pažbu zbrane, aby ste to mohli postaviť tú zbraň. Alebo barel a tak ďalej. Alebo potrebujete, ja neviem, na dvere potrebujete kolieska ozubené, hej, a takto. A je to akože, je to zaujímavé, videl som to v viacej hier. V viacerých hrách, napríklad Minecraft, what the fuck, vážne, je to v Minecrafte, dajme tomu čiastočne tento systém rovnaký, akurát tam to všetko kraftíte a ťažíte a tak ďalej, to hraste, nemáte, ale tak no. Dobre, toto by páni a dámy mohlo byť na dnes pre všetko, ja dúfam, že sa vám tento Devblog po 100 rokoch páčil. Samozrejme, není to to, čo to bývalo, ja sa budem snažiť teraz zlepšovať sa, lebo mám nový mikrofón, nový strihový program, snažím sa, robím pre Project MC, robím teraz Minecraft modpack, takisto točím Minecraft modpack a snažím sa všetko stíhať, takže asi tak, no. Každopádne, páni a dámy, dúfam, že dáte like, odber, komentár, ja sa s vami lúčim. Ešte po prípade donatík náhodou, ak by niekto chcel podporiť túto reláciu, dajte like na facebookovú stránku razdesk.cz, Project MC, Instagram Project MC, YouTube Project MC a neviem, čus bus, autobus.